Dobrý deň, som Miriam Galová z realitnej kancelárie Expat Experts. Dnes vám predstavím štvorizbový byt v Karlovej Vsi na ulici Jána Stanislava. S garážovým státím, balkónom a súkromným zeleným dvorom. Takáto kombinácia sa v tejto lokalite objavuje naozaj zriedka. Byt má 94 m2 a praktickú dispozíciu vhodnú najmä pre rodinu. Denná časť je orientovaná na východ. Obývacia izba je prepojená s kuchyňou. Z balkóna je príjemný výhľad do vnútorného dvora aj na mesto v diaľke. Kúpeľňa ponúka sprchu aj vaňu a práčka má svoje miesto diskrétne za dverami. Nočná časť bytu pozostáva z 3 spální orientovaných na západ. V rodičovskej spálni je priestor na šatník, Stredná izba je dnes priechodná, ale veľmi jednoduchou priečkou vieme izbu oddeliť a vytvoriť tak spálňu alebo pracovňu. Najväčšia izba pohodlne poslúži aj pre 2 deti. K bytu patrí pivnica a druhú pivnicu je možné dokúpiť. Garážové státie, ktoré sa predáva k bytu, je hneď pri vstupe k výťahu, takže váš príchod domov je pohodlný, bezbariérový za každého počasia. Najväčším benefitom je súkromný zelený dvor na 2 úrovniach. Bezpečný priestor, kde môžu deti tráviť čas vonku bez toho, aby ste museli odchádzať z domu. Bytový dom z roku 2006 prešiel v rokoch 2024 a 2025 rozsiahlou renováciou a modernizáciou. Lokalita ponúka výborné spojenie električkou aj autobusmi, školy, škôlky, obchody a služby na dosah a zároveň pokojnejšie bývanie so zeleňou a výhľadmi. Ak hľadáte rodinný byt v Karlovej Vsi, rada vám ho ukážem na obliadke.